siedmom kole druhej futbalovej ligy si zmerali svoje sily dva vedúce a ešte neporazené družstva Komárno a Skalica. Na zápas bol zvedavých v hľadisku rekordných 1431 divákov a obe družstva sa postarali o to, aby si diváci prišli na svoje. Bol to dobrý, rýchly zápas. Prvý gol domácich v 30. minúte rozhodca pre údajný offside ešte neuznal, ale do kabín po prvom polčase išli naši s vedením 1-0. V druhom polčase videli domáci ešte 3 góly. Premenené pokutové kopy na oboch stranách, ale konečné a zaslúžené víťazstvo v pomere 3-1 znamenal gól v 73. minúte. Družstvo Komárna je opäť na čele ligovej tabulky. Vlastné hnutie pod názvom Maďarské fórum založil exminister pôdohospodárstva parlamentný poslanec Zsolt Simon, ktorý v minulosti pôsobil v SMK a zakladal stranu Most Híd. Novú stranu predstavil v Komárne minulú sobotu na tlačovke v dôstojníckom pavilóne. Ešte v tomto roku chce pozbierať potrebných 10 000 podpisov na zaregistrovanie novej strany. Vyjadril nespokojnosť s tým, čo sa dnes deje na Slovensku, ako aj snahu o vykonanie zmien. Ako ďalej Zsolt Simon uviedol, je potrebná generačná výmena a ľudia, ktorí stoja za ním, sú zväčša z tej mladšej generácie. Doposiaľ sa nevenovali politike, avšak vo svojom odbore už dokázali mnohé. Po niekoľkých rokoch má klub KFC Komárno opäť aj ženské futbalové družstvo. Vo svojom prvom zápase vonku zvíťazili 4-1, ale teraz v domácom debute mali za súpera družstvo z Dúbravky, ktoré už dlhé roky patrí medzi najsilnejšie v západnej oblasti druhej ligy. Náš nováčik mohol mať iba jeden cieľ, a to čo najlepšie obstáť proti silnejšiemu súperovi. Prehru v pomere 4-1 akceptoval aj tréner našich dievčat Eugen Naď mladší. Poznamenal, že tento prvý rok v súťaži bude rokom zbierania skúseností, aby potom mohli obstáť v ďalších ročníkoch.